usilujúca o uplatňovanie demokracie formou vlády, záruky slobodného života, rozvoja duchovnej kultúry. Hospodárske prosperity, teda my občania Slovenskej republiky, nasledovne deklarujeme. Po 26 rokoch slobody, ktorú sme si vybojovali na Slovensku, premenilo sa do ideológie, ako to bolo vždy v histórii, zo zrady politických elít. Politici zabudli, že majú slúžiť občanom a štátu a nie mafiánskym zoskupeniam, ktoré nám nechali rozkradnúť naše národné korporácie, ktoré nám naši starí otcovia vybudovali a zadržili nás občanov na ďalšie generácie. Týmto potvrdzujú, že život na Slovensku nemá budúcnosť a zaručenú demokraciu. Súdnictvo, prokuratúra, polícia ako hlavné elementy demokracie sú v rukách politických elít. Preto sa snažíme slobodne pripomenúť 17. novembra pre mladých ľudí, aby sa neopakovali chyby, ako sa to deje dnes. A pripomenuli si slová, ktoré boli vyslovené politikmi v roku 1989 a nemuseli tvrdo naše budúce generácie trpieť a cestovať za prácu do zahraničia, ako to bolo v minulosti. Ja sa vám ospravedlňujem trošku za ten hlas, ale som troška zachrypnutý. Ďakujem.